Prešove súťažili stredoškoláci, budúci kuchári, cukrári alebo baristi v rámci 21. ročníka Sweet Cupu. Svoje schopnosti si porovnali nielen študenti zo Slovenska, ale aj z Českej republiky, Maďarska, Gruzínska a Lotyšska. Viktor Vašina je žiakom 3. ročníka strednej školy gastronómie a obchodu v Zlíne. Pôvodne chcel byť stolárom ako jeho otec. Potom jsem nějak začal vařit, péct, bavilo mě to a jako líbí se mi, jak je to dobré řemeslo. Už jsem byl na více soutěžích, toto je moje 3. zkušenost a snad to dopadlo dobře. Moja budúcnosť bude taká, usadím sa, dúfajme, niekde v zahraničí, aby som nabral skúsenosti a tak sa vrátim tu na Slovensko a dúfam, že sa podarí vlastný podnik si otvoriť. Tieto súťaže sú aj dobre v tom, ako zvládať stres v tom našom odbore ťažkom v dnešnej dobe. Lea Špírková zo strednej školy v Martine súťažila medzi cukrárkami. Či sa tým bude aj živiť, ešte nevie. Nie je to moja prvá súťaž, už som bola na nejakej súťaži, ale je to super skúsenosť, určite. Vždycky sa skúša niečo nové. Dobrý cukrár vie používať aj menej tradičné suroviny. Či už je to mrkva, špenát, figy. Máme dokonca súťažiaceho, ktorý robí pukáncovú plnku. Budúcich kuchárov a cukrárov by malo povzbudiť, že nebudú mať problém uplatniť sa na trhu práce. Pravidelne, či už podnikatelia alebo známi volajú, že potrebujú kuchárov súrnej a je to veľký nedostatok momentálne. Dobrý cukrár asi je tu, lebo musí najprv chcieť robiť toto remeslo a po druhé musí byť šikovný. Do Prešova prišlo 35 škôl, čo je najviac v histórii súťaže. Robert Latta, Slovenská televízia.